Je veľmi symbolické, že na jednom z ústredných námestí Bratislavy je studňa, ktorá je zaujímavá tým, že keď do nej pozrieme, tak sa v jej spodnej hladine odráža nebo. Pozeráme do hĺbky a vidíme v nej nebo. To je veľmi symbolické na studni. Ján Krstiteľ, zaznieva jeho adventný naliehavý hlas, nás pozýva, aby sme nazreli do hĺbky a uvideli nebo, pretože pripraviť cestu Pánovi, zarovnať, čo je hrbolaté a doplniť, čo je priepasť a roklina, to nie je nič iné, ako urobiť cestu, ktorou si otvoríme srdce dvojakým spôsobom. Že my vstúpime do Božej prítomnosti a Boh vstúpi do nás. Je to také vzájomné prenikanie a vzájomné prelínanie. Boh je dokonale svätý. Ježiš je úplne bez hriechu. Je kryštalický, nádherne plný lásky. Absolútne. Veď koniec koncov za teba aj za mňa zomrel na kríži. A hoci to možno znie paradoxne, ale to, že zomrel na kríži, má svoju predchuť v Betleheme, lebo on sa v chudobe nenarodil preto, aby sme si my mohli robiť romantické Betlehemy, ale preto, že v Betleheme boli zatvorené dvere. Dávam ti 3 rady, ako robiť pokánie. Prvé, robiť ho v Božej prítomnosti. Spýtovať si svedomie ako keby pod Božím pohľadom. Ježišu, ako ma ty vidíš? Ako si videl moje myšlienky, moje slová, moje skutky, moje motivácie, moje rozhodnutia? To je prvé. Ty ma vidíš a vidíš ma dokonale, dokonalejšie ako ja. Druhé, Pane, odpustí mi. Ty nielen vieš, že som hriešný, ty ma chceš uzdraviť, ty ma chceš oslobodiť pre lásku. Druhé, Pane, odpusť mi. Ísť na spoveď, prijať rozhrešenie Kristovho služobníka je vyjadrenie dôvery. Pane, veď ty si povedal, komu odpustíte, bude odpustené a ja chcem patriť medzi nich. A tretie, dať si predsavzatie a napraviť sa konkrétne. A to sa najlepšie robí vtedy, keď pravidelne a systematicky robíme dobré skutky a všímame si druhých ľudí okolo nás, čo potrebujú. Láska vnútorne uzdravuje a naše srdce otvára pre ten najhlbší a jediný skutočný zdroj skutočnej lásky, a to je Ježiš, ktorý zomiera na kríži a hovorí o tebe aj o mne, Oče, odpustím, lebo nevedia, čo robia.